Drahí priatelia, všetkých vás pozdravujem v mene pána Ježiša Krista. A ďakujem chválam z Bratislavy za to, že nás viedli do Božej prítomnosti a teším sa, že znovu môžeme mať takýto spoločný čas, ktorý sme oddelili pre pána a pre Božie kráľovstvo a kedy spoločne môžeme študovať Božie slovo. Uh, teraz prednedám uh, pár minút pred tým, ako sme začali vysielať, niekto priniesol dobrú správu, že je možné, že koncom týždňa už sa uvoľnia tieto opatrenia, takže je možné, že už počas nasledujúceho týždňa druhej polovici bude možné, aby sme sa zišli aj fyzicky, aby mohli byť bohoslužby. Či to tak je alebo nie, to ešte preveríme, ale už len myslieť na to je veľmi príjemné a veľmi dobre sa v tom cítim, keď len môžem o tom rozmýšľať, že niečo také by sa mohlo podariť. Takže pozdravujem vás ešte raz v mene pána Ježiša Krista a tým budeme spoločne študovať Božie Slovo, chcel by som niekoľko informácií vám odozdať. Za prvé, pokiaľ ste si ešte nekúpili, Iní, nové číslo časopisu Logos, tak vrúcne vám odporúčam, aby ste si ho zohnali. A vyšlo teraz počas tohto lockdownu, ja som na obálke a vidno, že to vyšlo cez lockdown, lebo sa tam mračím. Nesmíknem sa, sa štandardne, ale vidno, že v lockdowne ma dali zamračeného, pretože som bol naštvatý samozrejme počas lockdownu, ale už zase sa blížime do lepšieho, tak zase som šťastný. <laughs> OK, uh, ideme ďalej. Uh, je veľmi dobrá vec pred nami, uh, aj ak v druhej časti týždňa budeme mať zromaždenia, nezabudnite na online evangelizáciu, ktorá bude v piatok s Jozefom Naďom, a myslím, že obidve tie vysielania boli veľmi dobré. Veľmi sme vďační Jozefovi, že nás povzbudil takýmto spôsobom a počas tých dní, keď nemohli sme normálne fungovať, pripravoval nás na to, aby mali sme pred sebou víziu žatvy, aby mali sme pred sebou víziu rastu, povzbudzoval nás k tomu, ako každý sa môže zapojiť do kázania Evanielia a do kázania Božieho kráľovstva. Takže ja vám vrúcne odporúčam a myslím, že teraz piatok to Jozef nespomne. Menu, ale minulý týždeň, keď bolo prvé vysielanie, vtedy dal nám také odporúčanie, aby každý, kto chce evangelizovať, aby zobral si papier, napísal 20 svojich priateľov a aby skúsil ich osloviť a skúsil ich pozvať, čo je celkom dobrá výzva. A hneď som si vtedy spomenul na jedno svedectvo z jesene, alebo možno už aj niekoľko mesiacov staršie. Mali sme jeden gospel night večer, gospelový večer a jeden brat v ten večer priviesol hodne ľudí so sebou. Viac ako 10, možno až okolo 15. A keď o tom hovoril, všetci sa ho pýtali, že ako je možné, že toľko ľudí jeden človek priniesol so sebou. Povedal, že 50 alebo až 70 ľudí, už si nepamätám, oslovil všade možné, cez Facebook, cez SMS-ky, osobne s kým sa dalo, ale niekoľko desiatok ľudí oslovil a z tých niekoľko desiatok ľudí 12 alebo 15, možno aj viacej ľudí zareagovalo a prišlo ten večer na zromaždenie. Samozrejme, oni vedeli, že on je kresťanom a tak ďalej, ale oslovil celkom veľkú skupinu ľudí a z tej skupiny ľudí nejaká časť zareagovala. Čo úplne som si na to spomenul, keď Jozef nás povzbudzoval k tomu, aby 20 ľudí, každý z nás, pokiaľ sme ochotní a chceme niečo urobiť pre pána, aby sme sa zapreli, trošku sa zamysleli nad tým, čo môžeme urobiť, vytipovali nejakú skupinu ľudí, aby sme sa za to modlili, aby sme hľadali pána a takisto, aby sme tých ľudí aj oslovili, pretože k tomu, aby Božie kráľovstvo sa ľudí dotklo, zohra, musíme aj my zohrať svoju úlohu. A preto to hovorím, pretože v piatok bude, to, bude tá online evangelizácia, sám sa na to aj teším, som som zvedavý, ako to Jozef celé spraví. Teším sa, že bude sa modliť aj za chorých. Takisto bude tam jedno svedectvo, ktoré ja už poznám dlhší čas. Ten človek skutočne tam príde a bude hovoriť svedectvo o svojom uzdravení. Takže určite to bude skvelý večer. Takže vás povzbudzujem, aby ste zapojili svoje mozgové závity, aby ste rozmýšľali o tom, čo môžeme urobiť pre pána a pre Boží kráľovstvo kým ešte sa posunieme ďalej, takisto chcel by som pred vami odprezentovať jednu iniciatívu, ktorú v týchto dňoch začíname. Možno už ste dostali, alebo v najbližších hodinách dostanete jeden e-mail, kde bude link na tabuľku, kde radi by sme spravili taký reťazový post, keď, sme, keď po novom roku sme začali tieto vysielania, vtedy, myslím, niekto položil otázku, či nespravíme reťazový post, tak ako bol aj na, aj v na začiatku roka, v tom prvom lockdowne, spravili sme vtedy reťazový post. A teraz počas týchto dní nejako dostal som takú inšpiráciu od pána, aby spravili sme 40-dňový post v rámci tej služby, ktorá, ktorú ja zasahujem na tých miestach, v Martíne, v Trenčíne, v Bratislave a v ďalších skupinách kde slúžime, aby sme zmobilizovali ľudí. Takže dostanete tabulku, bude možné sa zapísať na spoločný post, na reťazový post a začneme 40 dňami. Uvidíme, či pôjdeme ďalej alebo nie, ale ak si dobre spomeniete služba pána Ježiša začala presne týmto spôsobom, že 40 dní pán Ježiš sa postil a modliel, plný svetého ducha, išiel na púšť, tam ho vyviedol svetý duch, on už bol plný svetého ducha, ale potom ako sa 40 dní postiel, vrátil sa v moci Svetého Ducha. A aj my máme tento cieľ, aby ako církev sme sa mobilizovali, aby v moci Svetého Ducha mohli sme chodiť, mohli sme slúžiť v najbližších týždňoch, mesiacoch, takže vás na to povzbudzujem, pozývam vás k tejto iniciatíve, aby ste sa k nej pripojili. A celkovo tento rok, ja osobne som presvedčený, že to bude rok evanielia, rok evanielizácie, rok kázania Božieho slova a rozširovania Božieho kráľovstva, pretože tak, ako vidíme, že doba sa hýbe, ako vidíme, že sa vyvíjajú rôzne udalosti vo svete, tak osobne som tiež presvedčený, že práve tie udalosti nás upozorňujú na to, aby boli sme o mnoho smelší, čo sa týka pána Ježiša Krista a Božieho kráľovstva. A viete, že Božie slovo obsahuje taký príbeh, ktorý hovorí o tom, ako Ježiš zmenil vodu na víno. A ten príbeh má aj jeden prorocký odkaz, ktorý znie asi toľko, že pán pripravil to najlepšie víno nakoniec. A práve preto, že vidíme, že doba sa mení a ten prorocký kalendár stále viacej sa pred nami odkrýva, stále viacej vidíme, že sa naplňa, tak veríme tomu, že v tom období pred vytrhnutím, v týchto dňoch mnohí ľudia hovoria o vytrhnutí, ja rád by som to vyzvihol, že my už 20 rokov Hovoríme o vytrhnutí od prelomu tisíc ročia, 20 rokov e, pomerne intenzívne, každý rok niekoľko sérií prebehne v zboroch, kde hovoríme o vytrhnutí, o podmienkách vytrhnutia, o príprave na vytrhnutie a takisto som o tom presvedčený, že aj teraz v tomto období je dôležité zaoberať sa prípravou na vytrhnutie a práve v tom období prípravy na vytrhnutie my čakáme to, že Boh vyleje to najlepšie víno a viete, že premena vody na víno mala ten cieľ, aby učeníci uverili v pána Ježiša Krista. Bolo to znamenie pre nich, aby uverili v Ježiša ako v Božieho syna, aby jeho sláva zjavila sa pred nimi. A takisto toto posledné víno, ktoré pán pripravil, to najlepšie víno, ktoré pán pripravil nakoniec, bude mať tento cieľ, aby ľudia v dávoch, v masách uverili v pána Ježiša Krista a prišli do Božieho kráľovstva. Takže aj tento 40-dňový post má práve ten cieľ, aby čo najlepšie na toto obdobie vedeli sme sa pripraviť, aby čo najlepšie vedeli sme svoj život integrovať do Božieho kráľovstva, čo najlepšie, aby sme vedeli využiť ten čas, ktorý nám pán dáva. A spolu s tým ja chcel by som nadviazať na to posolstvo, v ktorom dneska budeme pokračovať. Hovoríme o Abrahamovom sťahu s Bohom a skončili sme pri obetovaní Izáka. A keďže je to taká veľká udalosť v Biblii, podľa mňa to, bola, to, bol vrchol Abrahamovho života, bolo obetovanie Izáka, to bolo vrchol jeho duchovnej kariéry, ak to tak môžeme nazvať. A za tým už Božie slovo hovorí iba o jednej veci a síce, že keď Abraham zostarol, tak Boh ho požehnal vo všetkom, keď zostarol a tá najväčšia udalosť jeho života, bez ktorej Abraham nebol by Abrahamom, ktorého poznáme, bolo práve obetovanie Izáka. A keďže minulý týždeň nemali sme toľko času, aby sme sa tým hlbšie zaoberali, tak rozhodol som sa, že dneska ešte budeme sa zaoberať touto udalosťou obetovania Izáka. Teda poprosím vás, nájdite 22. kapitolu Genesis, odtiaľto budeme spoločne študovať Božie Slovo a prečítame si celý tento príbeh a budeme sa ním zaoberať. Uh, takisto... Kým ešte budete listovať, chcel by som dať do vašej pozornosti, viacerí ste zareagovali, niektorí už aj s tým, že ste poslali platbu na to evangelizačné auto, na ktoré zhromažďujeme peniaze a niektorí iba ste dali prísľuby, takže ja vás poprosím, pokiaľ ste dali tieto prísľuby, aby ste v najbližších dňoch aj zrealizovali túto platbu, plát, pretože niekedy koncom týždňa dostaneme faktúru. A a budeme ju musieť v najbližších dňoch potom uhradiť, teda nech zhromaždíme čo najväčší obnos peňazí, aby bez problémov mohli sme to vyplatiť. Takže poďme, uh, ideme, Genesis 22. kapitola. Ja v krátkosti zhrdniem tých 7 bodov, ktorými sme sa zaoberali počas týchto dní, počas tých zromaždení, ako sme študovali Abrahámov vzťah s Bohom. A prvá oblasť, ktorou sme sa zaoberali, je poslušnosť, pretože my nevieme, pochopiť vzťah s Bohom bez poslušnosti. Bez poslušnosti voči Bohu, voči Božiemu slovu, voči Svetému duchu, voči autoritám, ktoré reprezentujú Boží kráľovstvo. Bez toho neexistuje vzťah s Bohom a bola to úplne prvá, prvá podmienka toho, aby Boh vôbec pokračoval s Abrahámom pokiaľ Abraham nestúpil by do poslušnosti a nezačal by Boha nasledovať do kananejskej, do kananejskej zeme, tak Boh je možné, že by s ním jednal znovu, ale nie ohľadom toho, aby jeho vzťah s Bohom sa formoval ďalej, lebo niektorí ľudia takto chápu, že v spoločenstve s Bohom sú dôležité zážitky, nie skúsen, nie poslušnosť, ale ja verím aj v zážitky s Bohom, veríme aj v zážitky so Svetým Duchom, ale zážitok musí v sebe obsahovať nejakú informáciu a tú informáciu buď to príjmeme a začneme podľa nej jednať, alebo Informáciu, pokiaľ necháme bokom a ostaneme z toho úplne, povedal by som, natoľko unesený, že mali sme zážitok s Bohom, ale nejaký, ne, do, nejakej, do nejakej poslušnosti, ak nejakým krokom nás to nepohne, tak takýto zážitok sám o sebe je zbytočný, je prázdny, dokonca Biblia to nazýva démonskou vierou, ktorá je mŕtva, ktorá neobsahuje v sebe žiaden skutok. Takže prvá oblasť, ktorá formovala Abrahamov vzťah s Bohom, bolo to, že keď sa mu zjavil. Abraham na to zareagoval poslušnosťou. Keď Abraham zareagoval poslušnosťou, hneď nasledovala ďalšia oblasť a Boh s ním začal jednať ohľadne jeho vzťahov a samozrejme aj v našom duchovnom živote Boh jedná s nami aj ohľadne našich vzťahov a my samozrejme kresťanov povzbudzujeme na to, aby zbytočne neodrezali vzťahy s ľuďmi, ktorí sú zo sveta, aby udržali okolo seba vzťahy, kde môžu ovplyvňovať ľudí svojim príkladom, svojou známosťou Boha v ktorých môžeme ovplyvňovať ľudí k tomu a byť pre nich svetlom, aby spoznali pána Ježiša Krista, pretože veľmi milujeme svojich blížnych. Na druhú stranu sú určité vzťahy, ktoré je treba rozpoznať na základe vzťahu s Bohom, aké vzťahy je dôležité odrezať. Lebo sú také vzťahy, ktoré je možné, že ľudí miesto toho, aby ich posúvali dopredu, skore ich ťahajú späť a viem, že niektoré veci sú ťažko pochopiteľné, ale ja vedel by som vám hovoriť celý rád takých udalostí, ktoré zažil som aj v osobnom živote, niektoré sme zažili v službe že keď určitých ľudí sme odstrihli zo svojej blízkosti a zo svojej prítomnosti, Božie požehnanie sa veľmi zosilnilo a zintenzívnilo a v rôznych oblastiach sa začalo prejavovať. Napríklad, pamätám sa už dávnejšie, keď sme sa oddelili od jednej skupiny kresťanov, tu na v Martine, vtedy ešte sme iba slúžili, keď sme sa oddelili od určitej skupiny kresťanov, ktorí boli sme v takom priateľenom stave, tak zbor začal o mnoho rýchlejšie rásť a aj finančná úroveň zboru sa skoro znásobila behom relatívne krátkej doby, potom ako od určitej skupiny ľudí sme sa odstrihli a takisto aj v osobnom živote vedel by som niekoľko takých skúseností povedať a aj pomerne takých čerstvých, že keď od určitých ľudí Boh nás oslobodil alebo viedol nás k tomu, aby nedovolili sme im, aby až tak intenzívne zasahovali do našich životov, tak o mnoho rýchlejšie začal náš duchovný život napredovať a o mnoho intenzívnejšie náš duchovný život a spoločenstvo s Bohom začalo rásť dokonca Niektoré veci, ktoré dlhodobo sa nevedeli pohnúť v našom živote, aj sme sa za ne modlili potom, ako sme urobili tento krok, tak veľmi rýchlo sa vedeli naplniť. Je to zvláštna časť, ale Božie slovo to hovorí. Hovorili sme to v súvislosti s Lotom a vidíme, že keď Boh sa oddelil od Lota, pretože Lot bol skutočne určitou brzdou na Abrahamovom živote, dalo by sa povedať, nechcem, aby to zle vyznelo, ale bol, bol takým parazitom na Abrahamovi, pretože Lot žil z Abrahámovho požehnania ale Abraháma to ťahalo niekde dole, nevedel natoľko napredovať vo vzťahu s Bohom, ako potom, ako sa od Lota oddeniel. A vidíme, že keď spravil tento krok, tak Boh ho hneď požehnal a začal s ním jednať o prevzatí zeme, začal ho vyučovať tomu zákonu e, e, vízie a toho, že to, čo vidíme, vieme dostať do dedictva, to, čo vieme vidieť skrze vieru, očami viery, tie veci vieme dostať do dedictva, touto vysokou školou života v Svetom duchu. Boh začal učiť Abraháma až potom, ako sa oddeliel od Lóta. Potom nasledovala ďalšia udalosť v Abrahamovom živote a tá udalosť bola spojená so službou iným ľuďom a na to by som tiež veľmi e, rád upozornil, nechcem veľa času do toho dať, ale veľmi heslovite, je obdobie, ktoré každý kresťan musí rozpoznať, kedy musí sa začať zaoberať aj inými ľuďmi, nie len sám sebou. Pretože veľakrát tí ľudia, ktorí e, zaoberajú sa iba sami sebou a svojimi vlastnými problémami a neprídu na to, že Boh od nich očakáva aj to, aby slúžili iným ľuďom v rôznej miere podľa darov milosti, podľa miery zjavenia, podľa miery známosti a tak ďalej. Rôznymi spôsobmi vieme ľuďom slúžiť, praktickým spôsobom vieme ľuďom slúžiť modlitbou pôstom, povzbudením, finančne vieme ľudí podporiť, vieme ľuďom slúžiť tým, aby sme ich budovali vo viere a najväčší skutok lásky, ktorý jeden človek vie urobiť voči svojim blížným je, keď svojich blížných sme ochotní viesť ku spaseniu a ku znovuzrodeniu, to je skutočne najväčší skutok lásky, aj podľa písma, keď sme ochotní zaprieť samých seba a svoj život dať do týchto vecí, vtedy náš život vie o mnoho rýchlejšie napredovať. A u Abraháma práve tá udalosť, ako išiel a oslobodil Lota zo zajatia, keď prišli, prišla koalícia kráľov a zajali Sodomu, Gomoru a Lot prišiel do zajatia, vtedy Abraham išiel, zobral 318 mužov, zrodených vo svojom dome a porazil túto koalíciu vojsk a oslobodil aj kráľa Sodomy, Gomory, aj všetok ľud, ich majetok a v prvom rade oslobodil Lota, svojho príbuzného, svojho blížneho, a daroval mu slobodu, nechcel, nechcel týchto ľudí zobrať do otroctva, nechcel takisto si zobrať majetok Sodomy a Gomory, pretože bol bezbožným spôsobom nadobudnutý, ale veril v Božie zaopatrenie a keď vstúpil do tejto služby, že prestal sa zaoberať iba sám sebou a začal sa zaoberať inými ľuďmi, vtedy Boh ho priviedol do jedného zvláštneho spojenia s Melchisedechom, o ktorom vieme, že to bola úplne vynimočná osoba. Nevieme, kto to bol úplne, ale vieme, že Boží syn, pán Ježiš Kristus, takisto sa stal veľkňazom podľa Melchisedechovho poriadku a Melchisedech požehnal Abraháma. Bez toho, aby Abrám išiel, Abraham išiel a začal slúžiť iným ľuďom, je veľkou otázkou, či by mohol stretnúť Melchisedecha alebo nie, ale toto stretnutie opäť mimoriadným spôsobom posunulo Abrahamov život a jeho vzťah s Bohom dopredu. Ďalšia veľká oblasť, o ktorej Božie slovo hovorí, ktorá mala vplyv na Abrahámov život, bol to negatívny vplyv, to bola zlá rada, ktorú Abraham prijal od svojej manželky Sári a táto rada v sebe obsahovala to, aby nejakým spôsobom zjednodušil si život. Abraham v tom období nebol na to až tak veľmi nastavený, aby hľadal Boha a posunul sa ďalej. Hľadal takú jednoduchšiu cestu. A my veľakrát zvykneme kresťanov na to upozorňovať, že mnohí považujú za jednoduchšiu cestu, napríklad to, že keďže samým sa im nechce hľadať Boha, nechce sa im ponoriť do Božieho slova, nechce sa im očakávať na pána, byť v Božej prítomnosti, mnohí čakajú, že Boh dá pre nich slovo niekomu inému a v mojich očiach je to veľmi podobné tomu, čo sa udialo so Sárou a s Abramom. Sára bola veľmi blížný, čo blízky človek voči Abrámovi. Abrahámovi bola veľmi drahá v jeho očiach a takisto poznala Boha a poznala Božie kráľovstvo, ale jej rada bola veľmi zlá, takže Abraham stratil 13 veľmi dôležitých dlhých rokov, kedy vidíme, že jeho vzťah s Bohom v podstate stagnoval, alebo nikde sa neposúval, pretože je v jednom verši je napísané, že stalo sa to vtedy, keď Abraham mal, koľko, hneď sa pozrieme, presne, keď Abraham mal, 99, Boh sa mu prihovoril, minus 13, 87, keď sa narodil Izák, vtedy Boh k nemu prehovoril a hneď v ďalšom verši hovorí, že keď mal 99 rokov, Boh s ním znovu začal hovoriť. A teda veľmi veľký dôraz musíme položiť na to, aby neprijali sme zlú radu, pretože u Abraháma jeho život, nevieme, ako by vyzeral, pokiaľ týchto 13 rokov by nestratil, ale je možné, že ešte nejaké dobrodružstvá viery, ktoré Božie slovo v sebe neobsahuje, pretože Abrahámov život ich nevedel naplniť, boli ešte určité dobrodružstvá viery, ktoré Abraham mohol vykonať, ale stratil drahocenný čas, pretože čas je najhodnotnejšia veličina v ľudskom živote. Hneď po samom živote, po existencii a každý človek mal by byť vďačný za svoj život a za existenciu. Hneď druhá, druhá najväčšia hodnota v ľudskom živote je čas, pretože my zvykneme hovoriť, že čas sú peniaze, ale pravda je ešte väčšia. Čas je život keď už není žiaden čas, nie je žiaden život. A podľa mňa, každý človek s obrovskou vďačnosťou mal by stať pred Bohom a ďakovať za to, že žije, pretože to znamená, že máš ešte čas a ešte tvoj život sa môže vyvíjať veľmi dobrým spôsobom. Amen. A poprosím vás aj teraz, na chvíľu zavrime oči a poprosím ťa tam, kde si, pozdvihni svoje ruky a poďakuj pánovi za to, že žiješ, že máš život a že tvoj život môže a bude ešte dobrý. Halenúja. Páne, ja ťa chválim a páne, tiež ti ďakujem za to, že žijem, že som živý a zdravý a páne, ďakujem ti, že môj život ešte bude naplnený dobrými vecami a páne, ďakujem ti, že to je tvoj dar a tvoja priazeň, že môj čas sa ešte neskončil, ale pokračuje a bude plínuť stále ďalej a ďakujem ti aj za životy bratov a sestier v mene pána Ježiša Krista. Amen. A teda Abraham stratil 13 vzácných rokov, čo v jeho veku, keď niekto má 87 rokov, väčšina ľudí už by počítalo dni alebo možno hodiny, on stratil 13 vzácných rokov, v ktorých jeho život veľmi sa mohol ešte rozvíjať, pretože 13 rokov to je relatívne dlhý čas, je to pomerne slušné obdobie v živote človeka, veľa rôznych vecí sa vie udiať za takéto obdobie. Abraham o toto obdobie prišiel, pretože prijal zlú radu. A ja vás prosím, ak máte pocit, že ste prijali takú radu do svojho života, ktorú možno pochádzala od diabla, možno pochádzala od ľudí, nie je úmyselný. Vám ju možno ľudia odovzdali, ale ak cítite, že prijali ste takú radu alebo taký životný postoj alebo uh, také myšlienky do svojho života, ktoré vás urobili úplne pasívnymi, čo sa týka Boha a Božieho kráľovstva, tak vás prosím, rýchlo z tohto ujdite, pretože počas týchto 13 rokov s najväčšou pravdepodobnosťou Abraham prešiel tými fázami sebalútosti, hnevu na Boha, hnevu na Sáru, obviňoval všetkých ostatných okolo seba, pretože cítil, že dostal sa mimo Božiu vôľu, strátil Božiu prítomnosť, strátil pomazanie, pretože Boh s ním nehovoril, ale po týchto 13 rokoch Boh sa nad ním znovu zmiloval a začal s ním jednať. A to je ďalší bod toho, ako sa formoval Abrahámov vzťah s Bohom. A síce, že Boh aj z milosti, bez toho, aby čokoľvek sme si zaslúžili, je schopný jednať s našimi životmi. A u Abraháma úplne sa to ukázalo, pretože Abraham spravil krok vedna, ale Boh nezabudol na to, na jeho skutky viery, na to, akým spôsobom žil predtým a znovu sa ho dotkol a dal mu milosť a milosť ho voviedla do toho najvzrušujúcejšieho obdobia jeho života a v tomto období prišlo narodenie Izáka, v tomto období prišlo aj to, to, že Boh ho povolal k tomu, aby obetoval Izáka. Teda dostali sme sa znovu k obetovaniu Izáka a poprosím vás, nájdite 22. kapitolu, budeme čítať od 1. až do 19. verša. A stalo sa po tých udalostiach, že Boh skúšal Abraháma a riekol mu, Abraháme, ktorý odpovedal hľadu som a riekol nože, Vezmi svojho syna, toho svojho jednorodeného, ktorého miluješ, Izáka, a choď do zeme Moria, a obetuj ho tam v zápalnú obeď na jednom z tých vrchov, o ktorom ti poviem. A Abraham vstal skoro ráno, osedlal svojho osla a pojal zo sebou dvoch svojich sluhov a Izáka, svojho syna, naštiepal dreva k zápalnej obeti a vstal a išiel na miesto, o ktorom mu povedal Boh. A vtedy na tretí deň pozvihol Abraham svoje oči a uvidel v nich miesto zďaleka a Abraham povedal svojim sluhom, zostaňte tu s oslom a ja a chlapec pôjdeme až tamto a keď sa tam pokloníme, navrátime sa k vám. A Abraham vzal drevo k zápalnej obeti a položil ho na Izáka, svojho syna a sám vzal do svojej ruky oheň a nôž a tak išli obidvaja spolu a vtedy povedal Izák Abrahamovi, svojmu otcovi a riekol, môj otče, a on povedal, čo chceš, môj synu? A Izák povedal, hľa, máme oheň aj drevo, a kdeže je ovečka na zápalnú obeď? A Abraham riekol, Boh si opatrí ovečku na zápalnú obeď, môj synu, a zase len išli obidvaja spolu. A tak prišli na miesto, o ktorom, boh povedal, o ktorom povedal Boh, a Abraham tam postavil oltár a poukladal drevo, poviazal Izáka svojho syna a položil ho na oltár na drevo, a Abraham vystral svoju ruku a vzal, uh, vzal nôž, aby zabil svojho syna. Ale tu zavolal na neho aniel hospodinov z neba a riekol, Abraháme, Abraháme, ktorý odpovedal, tu som pane, a riekol, nevzťahuj svoje ruky na chlapca a neučiň mu ničoho, lebo teraz už viem, že sa bojíš Boha a neodoprel si mi ani svojho syna, toho svojho jediného. A Abraham pozviehol svoje oči a videl a hľa, barán bol za ním chytený v kroví za rohy. A Abraham pošiel, vzal barána a obetoval ho v zápalnú obeď miesto svojho syna. Abraham nazval meno toho miesta Jahvejirech a, a ako sa hovorí do dnes, na vrchu hospodinovom sa uvidí. A vtedy zavolal aniel hospodinov na Abrahama po druhé z neba a riekol, na seba samého som prisahal, hovorí hospodin, lebo pretože si učinil túto vec a neodoprel si mi ani svojho syna, toho svojho jediného, požehnám, áno, požehnám ťa a rozmnožím tvoje semeno, že ho bude ako hviezd na nebi, čo do počtu a ako piesku, ktorý je na brehu mora a tvoje semeno zdedí bránu svojich nepriateľov a v tvojom semene budú požehnané všetky národy zeme, pretože si poslúchol na môj hlas. A vtedy sa navrátil Abraham ku svojim sluhom a vstali a išli spolu do Beršeby a Abraham býval v Beršebe. Amen. Teda je to veľmi veľká udalosť, ktorú tu opisuje Božie slovo. Vidíme, že Boh povolal Abraháma. My by sme mohli rozmýšľať o tom, že vrcholom toho, akým spôsobom Boh jedal s Abrahámom, bolo samotné počatie a narodenie Izáka. Ja by som aspoň o tom rozmýšľal týmto spôsobom, pretože Abraham mal jeden obrovský cieľ, čo sa týka svojho života, pretože bol neplodný a vo všetkých oblastiach Boh ho hojne požehnal, ale chýbalo mu naplnenie tohto životného poslania, aby splodil potomstvo, aby získal syna, ktorý by zabezpečil pokračovanie Božej vôle a Božej práce, ktorú Boh začal v Abrahamovom živote. A vidíme, že Boh ale rozmýšľal o mnoho iným spôsobom, pretože naše myšlienky a Božie myšlienky sú veľakrát rozdielne. A viete, že aj v Izajašovej knihe je to napísané, Boh hovorí, že okolko sú vyššie nebesia než zem, o toľko sú vyššie moje myšlienky než vaše myšlienky a moje cesty než vaše cesty. A Boh, keď rozmýšľal o Abrahámovi, nerozmýšľal iba na základe osobných Abrahámových pôžitkov, osobných cieľ, ktoré mal Abraham vo svojom živote, ale Boh povolal Abraháma k tomu, aby Abraham bol človekom, ktorý naplnil Boží cieľ. A my musíme rozumieť takisto jednej veci, že Boh nás z milosti povolal do svojho kráľovstva, bez toho, aby sme si to zaslúžili, bez toho, aby sme čokoľvek uh, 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 preto spravili. Boh z milosti nás povolal skrze evanílium, k znovuzrodeniu a k večnému životu, ale povolal nás takisto k tomu, aby sme naplnili Boží cieľ v uh, našom živote, aby sme naplnili Božie povolanie a Boží cieľ. Teda je časť ktorou my, ktorou my prichádzame k Bohu a hľadáme, aby Boh nás požehnal, aby Boh odstránil z nášho života zlé, aby nás oslobodil, aby dal nám víťazstvo v rôznych oblastiach života. Ale najväčší cieľ, pre ktorý Boh nás povolal, je to, aby sme boli ľudia, ktorí vedia slúžiť Bohu, ktorí vedia naplniť Božie ciele. A Boží cieľ bol väčší ako len to, že Abrahámovi sa narodilo dieťa, pretože Boh mal s týmto dieťaťom plán, aj s Abrahámovou budúcnosťou a s Abrahámovým potomstvom Boh mal svoj plán, čo sa týka histórie a bolo dôležité aby Abraham a jeho synovia aby pripravili pôdu k tomu, aby mohlo prísť spasenie a vykúpenie pre celé ľudstvo, aby mohla prísť záchrana pre Izrael a aj pre všetky národy, aby sa mohol narodiť Boží syn, Pán Ježiš Kristus. A bez toho, aby Boh zobral Abraháma a priviedol ho k tejto skúške, kedy od neho očakával, aby položil Izáka na oltár, do tej doby Abraham by ostal úplne zameraný sám na seba a na to, aby Izák naplňal, aby Izákom naplňal svoje vlastné potreby, aby ním naplňal svoje vlastné emocionálne potreby, aby sa s neho tešil a aby sa s neho radoval. A aj pre Abraháma bolo dôležité, aby pochopil, že aj Izák, toto najväčšie požehnanie Abrahámovho života, tu nie je len pre Abraháma, pretože bol starý, pretože mal potrebu, pretože Boh ho miloval, a chcel ho požehnať, ale každé požehnanie, ktoré nám Boh dáva, je preto, aby sme ho zobrali a aby sme ho použili pre službu pánovi a aby tým sme budovali a potiahli ďalej Božie kráľovstvo. A zrovna tak je to s nami, je veľmi veľa rôznych oblastí v našich životoch, ktoré Boh vyplnil svojou slávou, svojou mocou, zasľúbeniami Božieho slova. Je veľmi veľa požehnaní, ktoré sme už vierou získali, ale musíš si položiť otázku, že z tých vecí, ktorými Boh požehnal tvoj život, koľkými, koľko z týchto vecí sme boli ochotní dať do služby pánovi, koľko z týchto vecí sme boli ochotní položiť na oltár tak, ako, ako Abraham položil Izáka, pretože že bez tejto udalosti aj Abraham by iba časť Božieho plánu vedel naplniť vo svojom živote. A keď išiel a obetoval Izáka, položil ho na oltár, tak Boh s ním začal jednať ohľadne väčšnosti, ohľadne budúcnosti, ohľadne toho, že z jeho potomstva v ďalekej budúcnosti v inde príde Mesiáš a začal mu hovoriť, že v tvojom semene, v tebe a v tvojom semene budú požehnané všetky národy zeme, pretože Boží plán bol ten, aby skrze Abraháma sa požehnanie dostalo na všetky národy, medzi všetky rodiny by sme vedeli povedať, ale aj medzi všetky národy, ale ja som že v tom sú obsiahnuté aj všetky rodiny zeme. Aj moja rodina, aj tvoja rodina, aj rodiny ľudí, ktorí ešte dneska chodia vo svete, v Abrahámovi a v Božom synovi, v semene Abrahámovom, ktorým je Pán Ježiš Kristus, Boh pripravil požehnanie pre všetky rodiny zeme. Amen. A poprosím vás aj spolu to povedzme, ja tomu verím, že v Abrahámovi a v jeho semene, ktorým je Ježíš Kristus, Boh žehná všetky národy zeme, aj všetky rodiny zeme, aj moju rodinu, aj rodiny mojich bratov a sestier, aj rodiny ľudí, ktorí ešte Boha nespoznánie, aj pre nich je pripravené požehnanie v Ježišovi Kristovi. Amen. A Abraham potreboval tieto veci pochopiť. A preto to bol vrchol jeho viery. Pretože dovtedy všetky veci by ostávali ťažko v privátnej sfére, aj keď mal to obdobie, kedy išiel a, a zachránil Lota svojho príbuzného zo Sodomi. To bolo veľmi dobré obdobie v jeho živote, ale predsa jeho najväčším snom bolo to, aby mohol mať syna. A musel pochopiť to, že v jeho živote všetky veci patria pánovi, takisto aj v, ako v našom živote, s absolútnou dôverou potrebujeme sa naučiť hľadiť k pánovi a hľadiť do Božieho kráľovstva a tak vnímať svoj život, svoj čas, svoje, uh, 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 svoje materiálne statky, všetky veci tak vnímame, že odovzdávame ich pánovi pre službu a pre Božie kráľovstvo. A táto skúška, ktorou Boh prevedol Abraháma, bola veľmi dôležitá, pretože ako kresťania sme veľmi náchylní na to, keď sme v Bohoslužbe, je tam Božia prítomnosť, vtedy vieme robiť veľmi veľké sľuby pánovi. Dokonca niektoré chvály sú tak majestátne, kde hovoríme, že život ti dá, lebo na toho mám, aby bol tvoj chrám alebo čokoľvek povieš Bože, všetko vykonám, čokoľvek mi prikážeš, všetko pôjdem správiť. A mám jedného dobrého kresťanského priateľa, ktorý keď počul tieto silné vyznania, veľakrát bol veľmi skeptický, pardon, spadli mi okuliare, veľakrát bol veľmi skeptický a hovorí, že či je dobré vôbec, aby v zbore sme spievali takéto piesne, pretože väčšina ľudí to vôbec nemyslí vážne, čo hovorí, on dobre vedel, o čom sa hovorí v týchto piesniach, je veľmi zaviazaný voči pánovi a on a jeho rodina v veľké obete urobili pre Božie kráľovstvo, je to jeden z mojich dobrých blízkych priateľov a viem, že mnohí iní samozrejme spravili obete, ale teraz som si spomenul na tento príbeh. A on, keď počul tieto piesne, veľakrát sa ku mne otočil v zhromaždení a hovorí, že či tie ľudia aj rozumejú, čo spievajú. Pretože slúžil v cirkvi, poznal osudy mnohých ľudí a vedel, že väčšina ľudí až tak vážne to nemyslí, pretože keď nastane hociaká situácia, v ktorej je treba, aby sa dokázala naša viera, pretože my z viery slúžime Pánovi, keď nastanú rôzne situácie, rôzne skúšky, ktoré majú preskúšať našu vieru a ktorých cienom je to, aby boli sme privedení k tomu, aby nie len slovami, ale skutkom, aby sme potvrdení to, že veríme v živého Boha, veľakrát toto sú tie najväčšie úskania v životoch kresťanov. My vyznávame Bože, všetko, čokoľvek chceš, všetko ti dám a kdekoľvek ma povedieš, tam pôjdem, kde sa pohne tvoj duch, tam sa budem hýbať aj ja a keď Boh nás vedie k tomu, aby niečo sme urobili pre pána a pre Boží kráľovstvo, alebo k tomu, aby sme niečo obetovali pre pána, niečo, čo má skutočnú hodnotu a cenu, vtedy sa pýtame, Bože, prečo, čo som urobil, prečo ma takto trestáš? A, a, a teda to, čomu sme verili, čo sme vyznávali, úplne svojimi postojmi veľakrát vieme znegovať a úplne to vieme stiahnuť dole, a v tomto práve Abrahámov príbeh je absolútne dôležitý, absolútne kľúčový, pretože v tomto príbehu Boh dostal zjavenie, pardon, boh, e, Abraham dostal zjavenie o tom, že Boh je Jahve Jireh, pretože my nič nemôžeme dať pánovi, čo by nám Boh mnohonásobne viac nevrátil čo by nám Boh v rozmoženej forme nevrátil. Tu napríklad bolo potrebné položiť osobné požehnanie na oltár. Abraham položil na oltár požehnanie, najväčšie požehnanie svojho života. A Boh mu začal hovoriť, keď týmto prešiel, samozrejme to, aby to urobil, aby položil Izáka na oltár. To, aby to, aby toto vedel vysvetliť svojej manželke to, aby bol ochotný ísť a zobrať chlapca, keď už prišli k vrchu Mória, čo ináč je chrámový vrch, hore na chrámovom vrchu, hovoria, že tam je to miesto, tam dneska je tá, ten skalný dom, kde je tá zlatá kopula na chrámovom vrchu, tam je tá skala, o ktorej hovoria, že tam Abraham obetoval Izáka, moslimovia hovoria, že odtiaľ, vyskočil Izmael so svojím koňom do neba, ale Biblia hovorí, že tam je tá skala, kde Boh obetoval Izáka, a preto je to miesto také dôležité. A keď tam išiel, ten boj, ktorý v ňom musel prebiehať, bol veľmi obrovský. Abraham neprepadol v tejto, v tejto skúške, neprepadol sebalútosti, neprepadol horkosti, neprepadol frflaniu, ale vidíme, že bol plný viery a musel si v sebe usporiadať určité veci, pretože začal rozmýšľať o zasľúbeniach, ktoré sa vzťahovali na Izáka, začal rozmýšľať o tom, že Boh mu predsa hovoril o Izákovi, o jeho budúcnosti, o tom, že v Izákovi sa ti bude volať semeno a tak sa zaoberal Božími zasľúbeniami, až na to prišiel, že keby ho aj obetoval, keby aj Izák zomrel, tak Boh ho znovu privedie späť k životu, pretože Boh je Bohom života, je darcom života. Není Bohom, ktorý by bral od ľudí život, ale je Bohom, ktorý dáva život. A vedel, že aj keby Izák bol položený na oltár, Boh ho znovu skriesie a bude pokračovať jeho púť ďalej. A keď sa ho pýtal Izák, napríklad, že Oče, kde máme ovečku, Abraham povedal jedno veľké vyznanie viery, povedal, že Boh si nájde svoju ovečku, ktorú položíme na oltár a vedel, že si žiadal Izáka, ale vedel, že Boh nemá záľubu v smrti ľudí, nemá záľubu v smrti človeka, a vedel, že vždycky Boh hľadal náhradnú obeď, ktorá by bola prinesená, preto s vierou sa díval na to a dôveroval Bohu, že Boh nájde riešenie aj túto situáciu, ako vyriešiť. Ale to neznamená, že mohol by povedať, že Bože, aj tak viem, že to vyriešiš, a ostal by salámovať doma v beršebe pred stanom a tam by sa dal do plávok a opekal by, griloval by počas letného dňa a zabával sa tam, lebo Boh to aj tak nejako vyrieši vedel, že keď mu to Boh povedal, a bol to veľmi veľký konflikt k ňom, vedel, že keď mu to Boh povedal, musí ísť a konať tým spôsobom a zároveň dôveroval, že Boh bude vedieť do toho vstúpiť. Napríklad svojim sluhom povedal, že my, ja a môj syn, vyjdeme tu náhore a pokloníme sa Bohu a potom sa vrátime späť. Teda on absolútne dôveroval Bohu, že Izáka privedie späť nevedel všetky veci, ktoré sa budú diať, ale absolútne dôveroval Bohu, že Izáka privedie späť. A bol to pre neho obrovský boj. Boh ho neušetril tohto boja, pretože tam sa muselo ukázať jeho prírodzenosť, jeho charakter, jeho odovzdanie voči Bohu, to, či to myslí všetko úplne vážne. A pravdepodobne počuli ste už niekedy ten výrok, že Číny hovoria viac ako slova. A ja samozrejme verím v dôležitosť význania, verím v dôležitosť slov, ktoré musia byť prítomné v životoch kresťanov, ale nesmieme zabúdať na to, že slova, ktoré hovoríme, sú semenom, z ktorého musia vyrásť skutky. Pretože, e, pretože e, slova sú jednou charakteristikou viery, že my uvoľňujeme Božiu moc skrze slova. Ja tomu absolútne verím. Ale musíme vedieť, že naše slova a skutky sa musia dostať do harmónie, aby slova mali tú moc, ktorú v sebe majú obsahovať. Pokiaľ tieto veci nie sú medzi sebou, a to je práve ten konflikt, ktorý ako kresťania veľakrát v sebe máme, že my vieme, ako by veci mali vyzerať, vieme to, vieme to správne pomenovať, vieme to pred Bohom hovoriť. Ale keď príde na to, aby sme podľa toho konali, veľakrát je to veľakrát v tom, ako kresťania máme tendenciu zlíhať, že naše slova a skutky sú v určitom rozpore. Ale viete, že vo vzťahoch, napríklad v manželskom vzťahu, je veľmi dôležité, aby aj slova, aj skutky išli v jednej línii. A samozrejme, že slova vytvárajú atmosféru, slova určité veci formujú a sú veľmi dôležité slova v ústach ľudí, ale napríklad manžel, ktorý by svojej manželke neprestajne vyznával lásku a hovoril by jej ako veľmi ju miluje, ale poprítom každý večer by išiel do krčmy a prišiel by opity, alebo išiel by, prehral by i rodinné peniaze v automatoch alebo v rulete, alebo by ich dal do stávkovej kancelárie a potom môže prísť a srdcervúcim plačom hovoriť, ako strašne miluje rodinu a je mu to strašne ľúto, ale keď znovu a znovu to urobí, tak jeho slova úplne strácajú zmysel a strácajú hodnotu. A to je jeden dôvod, prečo Boh nás privádza aj do skúšok, je práve to, aby sa ukázalo to, pretože my nie vždycky máme príležitosť, aby slova a skutky dali sme do harmónie, ale skúšky majú práve tento cieľ, aby slova a skutky, aby boli v jednej línii, aby sa ukázalo, že to myslíme úplne vážne. A uh, spolu s tým, je dôležité, aby sme rozmýšľali práve o skutkoch viery, ktoré patria do kresťanského života. Keď hovoríme napríklad o pôste, vravel som, že urobíme túto 40-dňovú pôstnú reťaz, kde môžu sa každý deň bratia a sestry, kde sa môžete zapísať, aby sme sa aj pokorili pred Bohom. Pôst je takisto určitý skutok viery. A pôst, podstata pôstu nie je v tom, že ja nebudem jesť a Boh to uvidí a nejako sa nado mnou zmiluje. A videl som, že veľmi veľa kresťanov takto to chápe, že ja sa zaprem, vydržím to, budem trpieť a Boh to uvidí a začne niečo jednať kvôli mne. Pretože uvidí, že ja skutočne si to zaslúžim. A to je úplne zlý postoj, pretože aj pôst musí byť skutok viery, ja včera mal som jeden rozhovor s jedným mladým mužom, som sa rozprával o jeho manželstve a odporúčal som mu aj to, aby začal pravidelne sa postiť za svoje manželstvo, za svoju manželku a tak ďalej. A hovorím mu, ale uh, uh, odporúčam ti, že pokiaľ by si sa mal začať postiť, odporúčam ti, aby najprv si sa zaoberal Božím slovom, čo sa týka postu, aby si uveril v to, že pôst má zmysel pretože veľakrát ľudia, ako ľudia máme tú tendenciu, že my chápeme dôležitosť pôstu, chápeme dôležitosť rôznych vecí, ale rozmýšľame o tom takto, že ja to začnem robiť a Boh to uvidí a On začne konať svoju časť. Ale podstata je niekde úplne inde. Podstata je tá, že je dôležité, aby ty si uveril, na základe viery, aby si začal konať a Boh nekoná na základe toho, že my nejeme, ale na základe viery, že sme uverili v Božie slovo, začali sme konať to, čo Božie slovo hovorí, to vie priťahovať Božiu moc a Božiu slávu do našich životov sú kresťania, ktorí v dnešnej dobe spochybňujú napríklad platenie desiatku. A je to preto, je možné, že určití ľudia môžu byť aj sklamaní z toho, že platí desiatok, lebo rozmýšľa presne zlým spôsobom. Miesto toho, aby najprv vybudoval vieru v to, čo Božie Slovo hovorí a s vierou to začal konať, tak niektorí ľudia chcú, chcú aby voz predbehol konia pretože v tomto prípade voz je skutok, ktorý robíme a kôň je viera, ktorá je motorom všetkých skutkov a bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu. Dokonca písmo hovorí, že nič, čo nie všetko, čo nie je z viery, je hriech, teda iba to vie posilňovať našu skazenú, uh, padlú prírodzenosť a nafúknúť naše ego, pokiaľ motorom veci nie je presvedčenie o veciach, ktoré sa nevidia, ktoré by v nás vybudovalo Božie slovo a Svetý duch. Preto niektorí ľudia sa dostanú presne do toho stavu, ako keď voz, miesto toho, aby ho kôň ťahal, tak voz ide dole kopcom a tlačí ešte aj koňa a ide to úplne zlým spôsobom. Teda najprv je dôležité vybudovať vieru a keď vidíš, že si presvedčený o tom, že to má zmysel, začni podľa toho konať a Boh ti odpovie, pretože bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu. Amen. A aj s postom je to veľmi podobné, a ja viem, že väčšina z vás tieto veci chápu, ale možno sú niektorí ľudia, ktorým je treba znovu vysvetliť tieto veci, pretože ja pamätám sa aj sám na seba, keď začal som sa postieť, bolo obdobie, kedy som sa veľmi intenzívne postiel a, a, a keď som sa začal postieť, tak najprv som rozmýšľal o tom, že prečo Boh ešte nekoná, keď ja už som nejedol. A podstata bola tá, že tiež musel som pochopiť to, že pôst nie je nejedenie. To nie je hľadovanie a to, že svojou hľadovkou, ako väzni v base, prinútim Boha, aby niečo urobil. Pôst je skutok viery. To je odmietnutie pokrmu z duchovných dôvodov, dôvodov z viery, rovnako ako modlitba vychádza z viery, rovnako aj pôst musí vychádzať z viery a vtedy je to obrovský účinná zbráňa. A Abraham takisto musel posilniť sa vo viere, prav ako priniesol Izáka na oltár a potom Boh zosilnil svoje požehnanie. Pre nás takisto je veľmi dôležité, aby sme chápali, že život viery, slova sú dôležitou súčasťou, ale najdôležitejšie vyvrcholenie je to, keď slova sa dostanú do jednej línie so skutkami a každé význanie úst musí byť podopreté, alebo vtedy má svoju vážnosť, keď je podopreté aj našimi skutkami. Napríklad, Predstavte si, že niekto sa dostane do ťažkej situácie a ako kresťan vie, môže sa to týkať, vymyslím si, zdravotných problémov, ale aj iných. A ako kresťan vie, že musí hovoriť dobre, preto ide, začne vyznávať svoje požehnanie, začne hovoriť, Bože, ja ti ďakujem, že ty si môj lekár, ďakujem ti, že v tvojich ranách som bol uzdravený, ale a jeho stav ale až tak veľmi výrazne sa nemení. A v tejto situácii, keď sa modlí a keď je v Božej prítomnosti, hovorí všetky tie veci, ktoré sú správne ale potom stretne svojich známych a spýtajú sa ho, že ako sa máš. A miesto toho, aby ostal mlčať, nemusí klamať a hovoriť, že vieš čo, že cítim sa úplne fantasticky, niekedy je to veľmi ťažké. A tak je lepšie vyhnúť sa takýmto debatám, alebo povedať, vďaka Bohu, viem, že idem do lepšieho. Alebo niečo treba povedať také, čím vyhnem sa v takej priamej konfrontácii, ale je veľmi veľa ľudí ktorý keď ich niekto oslovia a spýta sa na to, ako sa má, okamžite začne sa stiažovať, okamžite začne hovoriť neúspech, začne svoju horkosť a bolesť svojho srdca vylievať. A poviem vám, že to je práve ten dôvod, prečo mnohí ľudia nevedia sa pohnúť ďalej, pretože s jednou časťou slovami v Božej prítomnosti hovoria to, čo je správne, ale hneď potom, keď je príležitosť, aby to dokázal, tak presne ten istý človek začne sa stiažovať a začne hovoriť presne opačne. A ja vám poviem, že viem, že to je veľmi ťažké, ale Abrahamová skúsenosť dá sa prirovnať tomu, ako keď uprostred rôznych bojov a situácií, kedy človek vidí, že všetko ide presne naopak, vtedy je treba sa zapreť, je treba sústrediť svoju pozornosť na pána a je treba s ďakým zdaním a chválou ostávať v Božej prítomnosti a posilňovať svoje srdce v Bohu a v tom, že my očakávame iba dobré a milosť. Amen. My očakávame iba dobré a milosť. A poviem vám, že prečo je treba o týchto veciach hovoriť, zvlášť teraz v týchto dňoch COVID-u. Mnohí kresťania hovoria, že povedz niečo, čím nás povzbudíš. A ja vám poviem, že povzbudenie je málo, pretože keď ľudia chcú povzbudenie, to znamená, že povedz niečo, aby sme ešte vydržali. Ale ja vám poviem, že ako kresťan nemáš vydržať. Ako kresťan máš ísť ďalej. A chci viacej ako povzbudenie, aby si vydržal. Chci to, aby si sa dostával ďalej aj v týchto dňoch. Amen. Povedz, v mene Ježíš, ja sa rozhodujem, že nechcem len vydržať, ale chcem ísť ďalej. Amen. A viera je práve preto dôležitá, aby my sme sa dostali ďalej. Abrahámov život a jeho, no, jeho príklad obetovania Izáka práve preto bol dôležitý, pretože to bola cesta, ako ísť ďalej a ako sa dostať ďalej. A poďme, pozrime sa do Jakubovho listu, čo nám o tomto hovorí Jakub. To je veľmi zaujímavé a veľmi poučné. Viete, že Jakub v druhej kapitole, v Jakubovom liste, ktorý ináč hovorí o skúškach a o tom, ako prejsť skúškami, začína tým, že považujete to za, za najväčšiu radosť, keď upadáte do rôznych skúšok, tak práve v tejto kapitole, kde hovorí o skúškach, hovorí o skutkoch viery, hovorí o dôležitosti jazyka, pretože v skúškach sú dôležité dve veci a to sú skutky viery a slova, ktoré ľudia hovoria. Slova a skutky. To sú dve dôležité veci, ktoré v skúškach je dôležité, aby sa ukázali. A pozrieme od 14. verša, čo hovorí Božie slovo. Čo to prospeje, moji bratia, keď niekto hovorí, že má vieru a nemá skutkov? Či ho azda viera môže spasiť? A teda, keby brat alebo sestra boli náhý a nemali byť denného pokrmu. A keby im niekto z vás povedal, chodte v pokoji, zohrejte sa a najedzte sa. A keby ste im nedali toho, čo je potrebné telu, čo to osoží. A tak aj viera, keď nemá skutkov, je mŕtva sama v sebe. Lebo niekto povie, ty máš vieru a ja mám skutky. Ukáž mi svoju vieru bez skutkov a ja ti ukážem svoju vieru zo svojich skutkov. Ty, že veríš, že je Boh jeden, dobre robíš. Aj démoni veria a trasú sa. Ale či chceš zvedieť o prázdny človeče, že viera bez skutkov je mŕtva? Či nebol Abraham náš otec ospravedlnený zo skutkov, doniesúc obeťou svojho syna Izáka na oltár? Teda vidíš, že viera spolúčinkovala s jeho skutkami a že viera bola dokonaná so skutkou a naplnilo sa písmo, ktoré hovorí, Abraham uveril Bohu a počítalo sa mu to za spravodlivosť a bol nazvaný priateľom Boží. Tu by som sa rád pozastavil, pretože ja väčšinou, keďže dobre poznám písmo, vždycky som sa pozastavoval nad tým, že prečo tu hovorí Jakub, spomína to, že... Uh, Abrahámova viera došla plnosti práve jeho skutkami, lebo hovorí, že naplnilo sa písmo, ktoré, Abraham, ktoré hovorí, Abraham uveril Bohu a počítalo sa mu to za spravodlivosť. Pretože ja viem, že Bohu sa jeho, u Boha sa Abrahamovi jeho viera počítala za spravodlivosť dávno predtým, ako prebehla táto udalosť. A nedávno, keď som znovu čítal túto časť v Božom slove, je to moja taká obľúbená časť, vždycky cítim, že to je zrkadlo, ktoré mi nastavuje Božie slovo, keď čítam o skutkoch viery, tak som pochopil, že to, čo Boh o ňom povedal dávno predtým, že Abrahámova viera mu bola počítaná za spravodlivosť, to sa naplnilo, došlo svojej plnosti, alebo bolo to potvrdené práve vtedy keď Abraham bol ochotný aj priniesť svojho syna na oltár, pretože to bol ten skutok, ktorý potvrdil jeho vieru. A sú rôzne veci, my začneme správne chodiť vierou veľakrát. Vidím, že väčšina kresťanov, ktorí sú úprimní voči Bohu, znovu zrodili sa z vody a z ducha, dobre sa postavia, pretože ich inšpiruje Božie slovo. Príjmeme, príjmeme inšpiráciu a takú také povzbudenie, príjmeme veľakrát informácia Boží dotyk skrze Svetého Ducha, tieto dobre naštartujú náš život, ale Božie slovo hovorí, že k plnosti, k dokonalosti je viera privedená až skutkami. Teda my dobre začneme chváliť, dobre začneme prahlasovať Božie slovo, ale je dôležité ísť ďalej a dovoliť tomu, aby Božie slovo pracovalo v našom srdci až do toho bodu, kým podľa Božieho slova začneme aj jednať. A to je veľmi dôležité. U Abraháma sa toto úplne, úplne potvrdilo vo všetkej, v plnej oblasti, v plnej miere. U Abraháma sa toto potvrdilo. A skutočne, v akejkoľvek oblasti my hľadáme, aby Boh nás požehnal, je dôležité a musí to vyčkať svoj čas, ale po určitej dobe, keď človek úplne je presvedčený, že sú veci, ktoré mi patria podľa Božieho slova, mám to svedectvo, cítim, že Svetý Duch vo mne horí o tých veciach, keď rozprávam, modlím sa, keď ich vyznávam, keď ich štutujem v Božom slove, mám to vnútorné svedectvo, že tie veci sú moje, ale predsa nevidím naplnenie, vtedy veľakrát sa treba pýtať, že aký je ten skutok viery, ktorým tieto veci viem, uh, uh, viem uvoľniť, aby moja viera prišla k úplnej plnosti, aby aj skutkami som potvrdil to, čo mu verím. A keď ide o skutky, tam práve to sa deje, že tá rozpoltenosť v človeku sa úplne láme a, a vtedy viera sa stáva celý v našom živote, že všetky oblasti našej existencie zahotí. Pretože ináč, viete, že ako kresťania veľakrát žijeme taký rozpoltený život a Apoštol Pavol o tom hovorí napríklad, že vo svojej mysli a vo svojom srdci úplne súhlasím s Božím slovom a radujem sa a súhlasím s Božími, s Božími výrokmi, ale nachádzam vo svojom tele iný zákon, ktorý bojuje proti zákonu, ktorý je v mojej mysli, proti Božiemu slovu. A to je tá rozpoltenosť, ktorú veľakrát ako ľudia nosíme v sebe a skúšky viery majú práve ten cieľ, aby dostali sa do harmónie naše myšlienky, slova, naša viera a naše skutky, aby stávali sme sa úplne celistvými, kompaktnými pred Bohom. A aj toto obdobie má presne tieto výzvy v sebe, toto obdobie presne toto v sebe nesie, pretože my máme povzbudenie Božieho slova. ďaká Bohu po Novom roku ja cítim veľmi silné občerstvenie a cítil som po Novom roku, že silná nádej na mňa padla, aj keď záver roku pre mňa osobne bol hodne ťažký a cítil som sa hodne demotivovaný a deprimovaný z toho stavu, ktorý nastal z lockdownu, z rôznych vecí, ktoré sa diali, ale po Novom roku cítil cítil som úplne čerstvý vietor a obrovskú nádej, do môjho srdca vošiel skutočne Boží oheň a vďaka Bohu je tam stále, preto som začal hovoriť aj o Abrahámovi a e, cítim, že moja úloha je, aby som čo najviac kresťanov pouzbudil práve k tomu, aby, aby sme sa pripravili na to, že sme ochotní a pripravení ísť a konať pre pána a pre Božie kráľovstvo. Takisto to, že začali sme rok jednou výzvou, aby sme zhromaždili zdroje na to, aby sme získali ďalší prostriedok evangelizačný. Považujem to za veľmi dobrú vec, pretože skutočne tak som to cítil vo svojom srdci a pravdepodobne, keď Boh dá na to milosť, každý rok budeme hľadať na začiatku roka nejaký skutok viery, ktorý by sme vedeli aj spoločne vykonať, pretože cítil som úplne to vo svojom srdci, že sme to dobre trafili začiatok roka, ja predtým som sa tým veľmi nezaoberal, ale po novom roku sa ma dotkol Svetý Duch, aby aj my sme sa pridali k tejto iniciatíve, ktorú už bratia v iných zboroch začali predtým a cítil som to, že práve s tým slovom súvislosti, aby na prvom mieste hľadali sme Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a skutočne v prvom novom roku prvá väčšia investícia, ktorú väčšina z nás sme mohli urobiť, ktorých dotkol Boh vo svojom srdci, je, že sme mohli podporiť túto iniciatívu týkajúcu sa evangelizácie a kázania Božieho slova a budeme v tom samozrejme pokračovať aj počas celého roka. Takže tiež je to jeden skutok viery, ktorý vie otvoriť pred nami Božie kráľovstvo a otvoriť Božie požehnanie. A vidíte, že nie iba slova, slovami to všetko začína. A slova sú tým vchodom, ktorým vstupujeme do Božieho kráľovstva, vstupujeme do nadprirodzených vecí a do života viery ale viete, že človek nežije v tej vstupnej časti, ale žije vo vnútornej časti svojho domu alebo bytu. Nikto nežije medzi dverami alebo v chodbe, ale máš svoju spálňu, svoju obývačku a tak ďalej. Zrovna tak skutky sú tým miestom, kde viera žije a kde sa nachádza. Chvála, uctievanie, skutky viery, to je to miesto, kde svojou vierou máme žiť a kde sa máme dostať. A práve tieto skutky sú kľúčové preto, pretože keď viera nie je spojená so skutkami, nedozreje do toho stavu, že by obsahovala skutky viery, nachádza sa iba v slovách, nachádza sa iba v emotívnej oblasti, v rôznych zážitkoch, sú ľudia, ktorí takto to chápu. Pokiaľ nevie prísť do tej plnosti skutkov, tak vám poviem, že stráca svoju kreatívnu a hybnú silu. Pretože o viere vieme povedať, že to je najkreatívnejšia, a motivačná a kreatívna moc, ktorá pôsobí v tomto svete. Pochádza zo Svetého Ducha a z Božieho slova, je to absolútnou súčasťou Božej prírodzenosti a oslobodzuje ľudí k absolútnej kreativite, k absolútnej schopnosti ísť a prekročiť svoj tieň, prekročiť svoje limity, svoje možnosti, pretože nás prenáša zo samých seba do Boha, do Božej osoby, do jeho skutkov, do jeho slova, do Svetého ducha, do života v Božej moci. A práve bez týchto skutkov, a ja cítim, že práve o tomto je treba hovoriť, pretože samozrejme aj v týchto dňoch ja cítil som to, že je treba čo najviac veriacich povzbudiť na to, aby nestratili sme tú akcie schopnosť, aby sme sa neunavili, aby sme sa neuspali v tomto lockdowne, ktorého ináč jeden z jeho cieľov je, aby zmenil životné návyky ľudí, aby ľudia napríklad sa dostali do takého apatického stavu, a ja vidím, že mnohí ľudia sa do tohto stavu dostávajú, aby boli šťastní, aby to, že môžu mať dobrý život, nepovažovali za samozrejmosť, ale aby to považovali, že to není samozrejme a keď sa vám niečo z toho dostane, buďte vďační do tohto stavu chcú nás dostať, aby ľudia vo skutočnosti boli apatickí, aby ich nároky na život sa stali o mnoho menšími, aby boli ľahšie ovládateľní, aby nemali svoje vlastné myšlienky a svoju vlastnú hlavu, aby hľadali globálne dobro. A to není ďaleko od toho, pretože zelené zákony nás budú upozorňovať na to, aby sme hľadali dokonca ešte aj vesmírne dobro a harmóniu s prírodou a tak ďalej. A ja samozrejme na tieto veci nehrám, úplne som proti týmto veciam, úplne vôbec tomu neverím, že takto to je, pretože Boh je ten, ktorý sa stará o túto zem a stará sa o ľudí. Nie ľudia sa starajú o zem, ale Boh sa stará o ľudí a stará sa o túto zem. A nie ľudia škodia zemi, ale v Biblii môžete vidieť, že hriech škodí ľuďom a po hriechu napríklad na zemi ukázali sa hložie a trnie, ktoré bojovali proti ľuďom. Teda príčinou zlého stavu zeme, aj písmo to potvrdzuje na mnohých miestach, nie je to, že, že ľudia by cieľne devastovali prírodu. Pro dôvodom je to, že ľudia žijú v hriechoch, a to sa prejavuje aj na prírode, na jej schopnostiach, na jej sile, na tom, čo je schopná vyprodukovať voči ľuďom. A je veľa takých relácií, dneska môžeme vidieť aj v televízore, kde hovoria v televízii, kde hovoria o tom, že matka zem sa búri voči tomu, ako my jej deti sa voči nej správame. Poviem vám, že toto je najväčšia stupidita, ktorú vôbec niekto môže vypustiť zo svojich úst. Väčšiu hlúposť v živote som nepočul pretože matka zem nie je žiadna matka zem. To je, stvorená, to je stvorené niečo. Dokonca Boh ľudí učinil pánmi na zemi a zem odozdal pod ich správu. Teda nie zem má vládu nad ľuďmi, ale ľudia majú vládu nad zemou. Nad životmi ľudí má mať vládu Boh. A vtedy na to prichádza všetko požehnanie a všetko dobre funguje. Amen. Takto to Biblia hovorí. Ale ľudia, keďže odmietli Boha, úplne iným spôsobom o týchto veciach rozmýšľajú, úplne do iného svetla tieto veci dávajú. Ale aby sme ostali pri téme, hovoríme teda o skutkoch viery a ja aj teraz ťa povzbudzujem, teraz túto chvíľu na teba apelujem, aby si sa zamyslel nad tým, aké skutky viery si pripravený vykonať pre Pána a pre Božie kráľovstvo, čo v tebe pôsobí Božie slovo. A pozrime, zakončíme s jedným veľmi zvláštnym podobenstvom, ktoré mnohí ľudia nemajú radi, ale keď je, že je skupina ľudí, ktorí majú plné ústa posledných časov, tak aj ja si dovolím vyťahnuť toto podobenstvo, ktoré úplne hovorí o posledných časoch, ktoré ale hovorí úplne z opačného hľadiska. A ja preto aj preto o tom hovorím, pretože sú ľudia, ktorí tak hovoria o posledných časoch, že kresťania by sa mali upnúť iba na pána, s tým úplne súhlasím, a mali by hrádať, mali by sa natoľko upnúť na pána, aby sa pripravili na druhý Ježišov príchod. A ja vám poviem, že Biblia hovorí o tom, že nevesta sa musí pripraviť na otcov, na pánov príchod a tá príprava je, že oblečie na seba biele rúcho. A keď si pozrete knihu Zjavenia, čo hovorí o tom, čo je toto biele rúcho, sú to skutky spravodlivosti svetých. To sú skutky viery, ktorými je dôležité, aby církev a kresťania obliekli svoje životy. Preto hovorím o Abrahamovom obetovaní Izáka, pretože to bol skutok viery a vďaka tomuto Abrahámové rúcho ostalo nie len biele, ale žiarilo ako sneh, žiari dodneska ako jedna obrovská žiariaca neonová trúbica, dodneska, keď o tom čítaš, Abrahamov život toto na, na sebe nesie, pretože obliekol rúcho biele, žiarivé rúcho, nie len biele, ale žiarivé rúcho, ktoré absolútne žiari jeho spravodlivosťou, práve vďaka tomuto skutku viery, ktorý urobil. A zrovna tak aj ty, aj ja, my vieme na seba obliec skutky viery. Amen. Povedz, ďaká Bohu, ja si viem obliec skutok spravodlivosti svetých. Viem sa obliec bieným rúchom. Amen. A pozrime, čo nám o tom hovorí 25. kapitola Matúša, podobenstvo o hrivnách. Je to známe podobenstvo. Od 14. verša prečítame alebo bude tak, ako čo istý človek odchádzal na cestu a povolal svojich vlastných sluhov a odozdal im svoj majetok. A jednému dal 5 hrivien, jednému dve a jednému jednu. Každému podľa jeho vlastnej možnosti a ja, odcestoval. A ten, ktorý dostal 5 hrivien, odišiel hneď a zarábal nimi a vyrobil druhých 5 hrivien. A podobne aj ten, ktorý dostal dve, získal druhé dve. Ale ten, ktorý dostal jednu, odišiel a vykopal jamu do zeme a skryl peniaze svojho pána. A pristúpil ten, ktorý bol dostal 5 hrivien a doniesol iných 5 hrivien a povedal, páne, 5 hrivien si mi, sa, si mi odozdal, si hľa iných 5 hrivien som získal nimi. A jeho pán mu povedal, dobre sluha, dobrý a verný, nad málom si bol verný, nad mnohým ťa ustanovím, vojdi do radosti svojho pána. A pristúpil aj ten, ktorý bol dostal 2 hrivny a povedal, páne, 2 hrivny si mi odozdal, hľa iné 2 hrivny som získal nimi. A jeho pán mu povedal, dobre sluha, dobrý a verný, nad málom si bol verný, nad mnohom ťa ustanovím, vojdi do radosti svojho pána. A potom pristúpil aj ten, ktorý bol dostal jednu hrivnu a povedal, páne, znal som ťa, že si prísny človek, ktorý žnežde si nesial a zromažďuješ stade, kde si nerozsypal a bojať sa, odišiel som a skrýl som tvoju hrivnu v zemi a hľa, tu máš, čo je tvoje. A jeho pán odpovedal a riekol mu, zlý sluha a lenivý, vedel si, že žniem, kde som nesial a zromažujem stade, kde som nerosípal, tak si mi mal hodiť moje peniaze peniazomencom a ja príduc, bol by som vzal svoje s úrokom, teda vezmite od neho hrivnu a dajte tomu, kto má 10 hrivien, lebo každému, kto má, bude dané a bude mať hojnosť, ale od toho, kto nemá, bude vzaté aj to, čo má. A toho neužitočného sluhu vyhodte von do vonkajšej tmy, tam bude pláč a škrípanie zubami. Amen. Musím povedať, že toto podobenstvo je absolútne pravdivé. Je to veľmi, veľmi by som povedal, také silné podobenstvo, ktoré Ježiš odovzdal, pretože pravdivým spôsobom nám nastavuje zrkadlo. A vidíte, že aj v tomto podobenstve, ktoré hovorí o tom, ako bude vyzerať súd, toto je súd kresťanskej viery, ako, ako Boh bude posudzovať kresťanský život a kresťanskú vieru, absolútny dôraz nie je položený na to, čo ľudia rozprávajú, ale na ich skutky. Pretože znovu poviem, slova sú, sú tou oblasťou, sú tými dverami, ktorými vstupujeme do života viery, ale skutky sú samotným životom. Slovami to začína a otvárame dvere a hľadáme to a slovami budujeme vieru a posilňujeme svoje srdce svojimi slovami, keď hovoríme slova viery, k tomu, aby dostala sa do takého stavu, aby sa dostala naša viera a naše srdce, aby sme vedení so svojimi slovami zosúľadiť aj naše skutky a náš život. Ale tam, kde ľudia toto nerobia, a veľmi dobrým príkladom, máme tu dva dobré príklady, pretože boli dvaja sluhovia, ktorých pán poslal a pochválil, to bol ten, ktorý dostal 5 hrivien a 2 hrivny, ktorí išli a tak konali, že rozmnožili hrivny. A na trošku z iného aspektu sa na to pozrieme ako na, po iné razy, pretože keď pozriete na človeka, ktorý išiel a zakopal hryvnu, on nerobil žiaden skutok viery. On hľadal toto, páne, prosím ťa, pouzbuď ma, hľadal, ako by sa naladil na Božiu prítomnosť, hľadal, ako by nastavil duchovné antény, aby ďalšia vlna Božej lásky prešla cez neho a týmto udivoval svojich spoluveriacich, ale nebol ochotný nič urobiť pre Boha a pre Božie kráľovstvo ako takého. Nebol ochotný urobiť nič, čo by stálo nejakú cenu, čo by, stalo, čo by ukázalo dobrý stav jeho života. Pretože priatelia, budovanie viery, to je práca, to je proces, to je životný štýl, to je seba zaprenie, to je odmietnutie vplyvu tohto sveta a cieľené podriadovanie sa Bohu, Jeho slovu, Svetému duchu, je to hľadanie Božieho kráľovstva a tak ďalej. S týmto je spojené budovanie viery a budovanie, budovanie života viery v pánovi, v Bohu, v Jeho kráľovstve. Je to o to, že človek ide a číta Božie slovo nie preto, aby mal čisté svedomie, ide a modlí sa preto, aby sa dostal bližšie k Bohu a bliž k Božiemu kráľovstvu, lebo poviem vám, že niektorí ľudia rozmýšľajú takto, že práve preto, že počujeme, že ide vytrhnutie, cítime, že pán je blízko, vtedy už nič nerobme, len čakajme a buďme v takom stave, aby sme nehrešili, aby keď pán príde, aby sme nehrešili. A ja vám poviem, že človek, ktorý zakopal hrivnu, on nehrešil. On nešiel urobiť hriechy v tom zmysle, že preto ju zakopal, že tu si ju zakopem, aby som mohol ísť chlastať, aby som mohol ísť brať drogy, alebo aby som mohol chodiť do barov, alebo aby som mohol ísť do gay klubov, alebo do rôznych nočných klubov, alebo niekde inde. On ju zakopal iba preto, že rozmýšľal takto, že stačí, aby som nehrešil, aby som vydržal a nejako to už doklepem do Božieho kráľovstva. Toto bolo jeho myslenie. A ja vám poviem, že toto myslenie je absolútne zvrátené. Je absolútne zlé, pretože písmo hovorí, že kto vie činiť dobré a nečiní má hriech. A my vieme činiť dobré. A ako? Skrze vieru. Amen. veci. ja viem činiť dobré. Každý z nás, priatelia, vieme činiť dobré. Každý máme to isté Božie slovo, máme toho istého svetého ducha, vieme sa budovať v živote viery vieme posúvať Bože, svoj život do toho stavu, aby sme konali pre pána a pre Božie kráľovstvo. A keď vidíme, že sa blíži ten deň, čím viacej sa blíži ten deň, tým viacej sa posmelujme, tým viacej odovzdávajme smelosť jeden druhého a hecujme sa v smelosti, aby sme boli smelší pre pána a pre Božie kráľovstvo. Aby sme smelšie hovorili o Ježišovi, aby tým sme sa zaoberali, ako iných ľudí vieme získať pre pána, pretože znovu poviem, to je najväčší skutok lásky, aký vieme urobiť. Aj Božie slovo hovorí, že podstata našej viery je spasenie ľudských duší a skutočne naša viera má jeden cieľ, zaprave, aby zachránila nás samotných a keď zachránila nás samotných, aby vierou sme získavali ďalších aby ďalších sme získavali pre pána a pre Boží kráľovstvo. Takže, priatelia, máme vzrušujúce obdobie, máme vzrušujúci čas. Ja vás na toto absolútne pouzbudzujem, aby neostali sme v takej morálno-filozofickej, depresívnej melanchórii, lebo mnohí tak hovoria o pánovom príchode. Nie akože wow, poďme, vybehnime na trať, aby pána z pripravených, ešte je veľa zaujímavých vecí, o ktorých teraz není toľko času hovoriť. Napríklad podobenstvo o desiatich pannách. Hovorí, že 5 bolo múdrych, 5 bolo bláznivých. 5 bolo takých, ktoré sa pripravili na pánov príchod, 5 bolo takých, ktoré nemali olej. A keď je reč o oleji, je jedno veľké tajomstvo, pretože viete, že písmo hovorí, že napríklad Elizeo zázrak rozmnoženého oleja, dovtedy bol olej, kým boli prázdne nádoby. Teda ľudia, ktorí chápu prípravu na pánov príchod tak, že treba v svetosti očakávať na pána a čakať, aby sme nehrešili už nič nerobiť. Je lepšie, aby lockdown bol, až kým pán sa nevráti. Lebo aspoň nepojdeme a nebudeme žiť v hriechoch a zavrú nás doma a ešte nám aj zakážu vychádzať a my tu na, budeme v svetosti v komórke sa modliť a čakať, že pán príde a takto sa pripravíme na jeho príchod. To sú bláznivé panny, ktoré bez oleja chcú vojsť na ženichovú svadbu, pretože olej je pre službu. A iba tí môžu mať viac oleja, ktorí sú ochotní a pripravení slúžiť pánovi a slúžiť iným ľuďom. Nech vás Boh požehná. Ideme sa modliť, môžeme sa postaviť. Amen. Haleluja. Haleluja, Svetý Bože, my ťa chválime a vynišujeme a úctnievame a ďakujeme Ti za väčší život, ďakujeme za spasenie a ďakujeme za tento život viery, do ktorého si nás voviedol, v ktorom, Pane, chodíme, v ktorom Ti slúžime a ďakujem Ti, Pane, za plnosť Svetého Ducha, za všetkých, Pane, bratov a sestry, a ďakujeme, Pane, že môžeme vnímať ten oheň, Pane, v našom srdci, ktorý sa, Pane, roznecuje počas týchto dní, ktorý nás, Pane, vedie k tomu, aby sme, Pane, chodili v skutkoch viery a aby, Pane, naša viera bola dotiahnutá do plnosti a modlím sa menie za všetkých, Pane, bratov a sestrie, aby, Pane, v každého srdci horela Božia prítomnosť. Modlím sa, Pane, daj požehnanie aj na túto pôstnu reťaz a, Pane, ďakujeme ti aj, Pane, za tie zdroje, ktoré prichádzajú, Pane, na auto, ktoré, Pane, prichádzajú, Pane, od bratov a sestier a, Pane, tak ako Ty, Pane, ďakoval si, keď priniesli 5 chlebov a dve ryby a ja, Pane, žehnám, pane, tých ľudí, ktorí toto zasiali, žehnám, pane, to, to, tie peniaze, ktoré už sa zhromaždili, aby na nich tak bolo tvoje požehnanie, aby, pane, na nich sa sústredovala Božia moc a požehnanie a aby to začalo vybuchovať ako popcorn, aby, pane, tak sa to, pane, množilo, aby sa to, pane, rozmnožilo tak, aby tie potreby, ktoré sú s týmto spojené, boli naplnené a modným sa menie Ježiša Krista, aby, pane, skutky viery boli privedené do plnosti, aby boli sme nájdení ako múdre panny, ako ľudia, ktorí rozmnožili hrivny, ako takí, ktorých, pane, v práci nájdeš, pane, v deň svojho príchodu. A, pane, hovorím tvoje požehnanie na všetkých bratov a sestry, na všetky zbory, skupiny, na evangelizácie. A, pane, ďakujeme za svetých anielov, ďakujeme za víťazstvo na Golgotskom kríži a ďakujeme, pane, že sme si nás pripravil pre tento čas a pre túto hodinu, aby, pane, my sme boli ako víťazi aj v tomto čase v mení Ježiš. Amen. Amen. Ďaká Bohu. Amen.